Vikinka je naše prvé dieťa, vlastne prvorodené, a do 4,5 tých mesiacov bola úplne v poriadku. Bola úplne bezproblémové, ja to rád nazývam bezúdržbové dieťa. Stále sa smiala, bola veľmi spoločenská. Každý nám ju závidel, že krásne spí, bola úplne zlatičko, také slniečko. A v jednom momente sme zistili jednoducho, že nevidí. Sme ju zobrali k odborníkovi, kde v podstate sa zistilo, že má úplný zákal oboch očí. Paťko je naše druhé dieťa. A keď sa narodil, bolo všetko v poriadku. Na 4. deň, kde sa robí screening všetkým deťom, mu zistili vrodený šedý zákal. Z pôrodnice, keď manželka volala samozrejme so slzami v očiach, že Paťovi zistili šedý zákal, tak pre mňa, samozrejme, každý chce mať dieťa zdravé, nie postihnuté, chcel som ho mať aj ja, ale celé tehotenstvo som stále nad tým rozmýšľal, je to 50/50 po tej genetickej stránke, môže to prísť, prišlo to. Bola to veľká rana, ale hlavne teda rana pre moju manželku, ktorá to znášala veľmi ťažko. Ešte našťastie, že mám manžela, ktorý ma ako podržal, lebo nebyť jeho, tak ja sa úplne psychicky zrútim. Však som sa aj zrútila, som plakala v kuse. Keď som bol malý, ja si pamätám, že keď som mal šedý zákal, alebo keď sa mi tam vyskytol, lebo ten šedý zákal sa neustále, ten sekundár sa vracia a opakuje sa, tak je to ako niečo, keď sa ráno zobudíte a máte pred očami hmlu. Veľkú hmlu, naozaj, že výraznú hmlu. To znamená, že nevidíte napríklad panelák, ktorý stál 30 metrov od vašeho okna, tak ho zrazu nevidíte, je záhmlený. Takto nejako mliečne sa pozerá to dieťa na ten svet, keď má ten zákal. Ja som bola ešte v šoku z toho, že čo mu diagnostikovali, a druhý šok bol vlastne to, že musí ísť na tú operáciu už ako 3-týždňový. A v podstate druhú operáciu mal, keď mal 7 týždňov. Keď išiel Paťo prvýkrát na operáciu, tak ten stav zase na mňa tak doľahol, že chcel som mať proste chlapca, ktorý teda možno, že bude pekne vidieť a tak ďalej. Nebudú sa mu v škole smiať. Najhoršie je to sa s tým vyrovnať. A to vyrovnanie trvá veľmi dlho. Našťastie tá operácia prebehla v poriadku, že bez komplikácií, aj keď ja som v tej nemocnici prežívala úplne muky, typu, že pozerám na to dieťa, ako trpí, možno oslepne, dúfam, že nie, ale bolo to hrozné v tom, že som mi nemohla nejako pomôcť. Veľmi som chcela, ale nemohla som. V tej nemocnici, keď tam je tá mama zatvorená s tým bábätkom, tak to je to veľmi ťažké, lebo tie ženy nevedia niekedy, čo tá diagnoza vlastne znamená, čo to pre to dieťa ďalej znamená, že dobre zoperujú a čo teraz? Nič. Lekári nikdy nepovedia to psychické a to, ako prežiť každodenný život. Hej. Ten rodič niekedy nevie, sa cíti taký stratený, že čo teraz, kde má hľadať. Pravda je taká, že internet v tomto moc nefunguje, pretože patrí to medzi teda veľmi vzácne diagnózy. A internet vám skôr ukáže tú horšiu, tú temnejšiu stránku. Preto je veľmi dôležité, aby tieto rodiny dostali včasnú podporu čo najskôr po zistení nejakého rizika vo vývine alebo po oznámení diagnózy, pretože vo veľkom množstve títo rodičia ostávajú v tejto situácii sami. Ahoj. Dávaj pozor na hlavu, dobre? Na hlavu, pozor dávaj na hlavu. Pozor na hlavu, pozor. Dole hlavu, dole. Dole, ešte do tak. Tam je dôležité to, aby to dieťa bolo včasne stimulované, aby tá matka vedela, čo s tým dieťaťom má robiť. Našťastie pani doktorka Bošáňová sa nám veľmi venovala a povedala, že
je ranná starostlivosť, kde by som sa mohla nakontaktovať. Nezisková organizácia Ranná starostlivosť bola založená v roku 2004. Od svojho začiatku sa venujeme najmä deťom, ktoré majú závažné problémy so zrakom. Založili sme Centrum včasnej intervencie, ktoré ako jediné na Slovensku podporuje rodiny s maličkými deťmi vo veku od 0 do 7 rokov, ktoré majú zrakové a viacnásobné znevýhodnenie. Ranná starostlivosť je výnimočná tým, že chodí do rodín a tam pracuje s dieťaťom, ale aj s rodinou. Začala k nám chodiť terapeutka zraková, ktorá zhodou okolností tiež na jednom oku má sivý zákal, čo tiež pomohlo v tom budovaní tej sebadôvery. A začala jednoducho ukazovať nám cviky, techniky, ako rozvíjať ten zrak. Tak toho som sa chytila, že wow, super, že konečne niečo, čo môžem aj využiť. Lebo si myslím, že keď rodič má hociaké dieťa chore, tak sa chytí každej jednej možnosti, ktorá je len nejakým malým kúskom, že niečo zlepšenie toho života. Tieto pomôcky vlastne stimulujú mozog a vlastne to, že sú také farebné, tak to sa deťom aj páči. Veľmi podporujú vlastne ten zrak aj možno keď nevedia tak veľmi dobre zaostriť, tak toto vidia, že sa tam niečo myhoce. Toto mám všetko požičané. Vicky sa s tým veľmi veľa hrala takýmto štýlom alebo rôzne povrchy. Pozri, Vicky, koľko je to? 1, 2, 3 kačky. Vidíš? 4 pekné oblečenia. Mifi sa chce prezlieť. Môžeš mu to tam podať. Už ti tam podávať ďalšiu cestu. Šedý zákal, keď sa odstráni, dá sa preč celá šošovka, tak dieťaťu chýbajú dioptrie. Pretože každá šošovka má plus 20 dioptrií. Ten svet je zrazu... Ja to možno, že na takom príklade to poviem. Keď sa vidiaci človek pozrie na oblohu s ďalekohľadom, tak vidí tam to lietadlo. Ale keď si ten ďalekohľad otočíte naopak, tak zrazu všetky tie veci sú strašne maličké. Preto dieťa musí nosiť okuliare alebo šošovky. Bez nich v podstate vidí veľmi rozmazanie a vidí len tak, že nenarazí do nejakých veľkých kontrastných predmetov. Detaily mu unikajú úplne. Vy vidíte, kde je strom, poviete, že však tam je strom. A čo je na tom strome? To už neviem rozoznať. Je ako keby strašne ďaleko. To znamená, že viete sa orientovať v tom svete, vidíte tie veľké prekážky, že kde je obrubník a tak ďalej, ale už nevidíte tie detaily, čo je na strome. Sú to slivky? Neviem, je to strom a keď idem bližšie, vidím tam farbu a to je potom o tej analýze a syntéze, že je to strom, je to žlté, no čo by to mohlo byť? No to bude hruška alebo jablko. No musím ísť ešte bližšie. Čo je to? Aha, je to trošku podlhovastejšie, tak to bude hruška. Už je to dobré, hotovo. Necháme to na leto, pozri, aha, jej, už to tam je. No. Tým, že dieťaťu dáme okuliare alebo šošovky, tak vidí lepšie, ale tiež sa musí s nimi naučiť pozerať. Ona má veľmi hrubé dioptrie, ale vlastne správnou liečbou a tými stimuláciami z rannej starostlivosti sme to úplne vychytali. Jej sa zlepšili dioptrie. Ja dúfam, že sa to bude stále zlepšovať a dá sa to aj na nej vidieť, že ten psychomotorický vývin vlastne je tým, samozrejme, že vidí, je okostimulované aj mozog, tak sa vyvíja. Možno trochu pomalšie ako ostatné detičky, ale som veľmi rada, že vidí a je v pohode. Páťo, čo to tam je? Páťo. A schováme? Nebude, není. A teraz ho takto zmeníme. A ešte nie. Pozri. A kuk, tam je, výborne. A ešte. Ranná starostlivosť nám ukázala, že dá sa s tým pekne pracovať, dá sa to všelijak stimulovať. Ten zrak sa úplne inak vyvíja, ako keď to dieťa nie je stimulované.
Ahoj. Ahoj, deti. Ahoj. Prišli ste si zatancovať? Tak, čo vy na to, že sa trošku rozcvičíme? Kolo blízke, za 4 rínske, kolo sa nám polámalo a do vody popadalo, urobilo Patrik vďaka týmto stimulačným cvičeniam, ktoré robí od 2 mesiacov a teda ešte bude pokračovať do 6 rokov, sa dostane z kategórie slabozrakých do kategórie plne vidiacich. Je to dobré, že také niečo tu na Slovensku existuje. Keď si to tak človek potom postupne pozrie, tak zistí, že veľmi málo takýchto neziskových alebo vôbec nejakých odborných inštitúcií existuje. Vidím tam tú nádej, že to je úplne super, že keby aj ostatní rodičia vedeli, že takéto niečo existuje, že nie sú na to sami, ale je tu takáto možnosť, kde naozaj bezplatne, toto je celé zadarmo, nám poskytujú terapeutickú činnosť, tak to je super. Denne nás oslovujú nové rodiny, ktoré majú záujem, aby sme naše sociálne služby rozšírili aj na región mimo Bratislavského kraja. Ak vás naše sociálne služby oslovili, prosíme o finančnú podporu.